pekné ráno, deň, večer alebo akákoľvek hodina, kedy počúvate tento podcast. Dnes sa budeme rozprávať s mojím známym kamarátom Janom Heftým o dvoch veciach, ktoré možno na prvý pohľad a počutie nejdu dokopy. Je to bicykel a Parkinson, ale ide to a práve to predstavujem Janko Hefty. Janko, vítaj. Ahojte, dobrý deň. Dobre, my si samozrejme týkame, lebo sa aj poznáme, jazdievame spolu, takže bolo by zbytočné si asi vykať. Kým rozoberieme úplne všetko, budeme sa baviť o Parkinsone, bicyklovaní, možno také zaujímavé veci, ako sa cestuje s bicyklom, je to teraz momentálne moderné. Naozaj Janko precestoval viaceré krajiny, takže také možno hinty a zaujímavosti pre cyklistov a ľudí. Má taká prvá úplne otázka, si Parkinsonik, máš 45 rokov, koľko ročne nabicykluješ? Momentálne tak moderné si to porovnávať napríklad na Strave. Takže koľko si mal napríklad minulý rok? Tak minulý rok som mal 19 000 km a 200 000 výškových metrov, čiže 200 km do výšky som našlapal. Tak to je slušné, tak to máme niekoľko restov. Takže toto je základná informácia, aby ste si vedeli predstaviť, že keď sa nechce napríklad ráno stávať a bicyklovať. Takže Jan čisto to diagnózou dal tieto čísla. Ale poďme teda po poradí. Teraz máš 45 rokov. Túto chorobu si väčšinou spáme, reálne si povedzme, že starší človek, ktorý sa trasie. Ty si športovec. Kedy, ako to začalo, ako si to začal všímať na sebe? Áno, je to také, že typický Parkinson je vlastne v predstavách ľudí, aj v mojej predstave, kedy si bol proste trasúzi sa detko, 60-ročný, nechcem sa teraz nikoho samozrejme dotknúť, ale ako také zjednodušenie to takto bolo. Je pravda, že to druhé najčastejšie neurodegeneratívne ochorenie, ktoré vlastne postihuje zhruba 1% ľudí po tej 60-ke. Mne sa to podarilo získať pred 40-kou, čo je vlastne 2% z tých Parkinsonikov proste to získajú pred 40-kou. Takže naozaj to je taká veľmi malá šanca, že sa to podarí, ale mne sa to podarilo prosto šťastie, ako sa hovorí v jednom vtipe. Tá ironia na vás, sorry. Hey. Ako, ale takže, podľa mňa smiech je lepšie, ako slúzi asi. Začalo to veľmi prozaicky, proste prestal som si ovládať ľavú ruku, ľavú časť tela, proste ma úplne na začiatku bolo vlastne to, že som tuším skúšal hrať na gitare a nedarilo sa mi proste zahrať akordy, tak som nevedel, čo s tým je. Prepáč, ako bolo to, že keď to zjednoduším, že mozog dával signál tej ruke, nech má niečo robiť a ona to nerobila, alebo jak sa pocitoval? V tom čase som ešte nevedel, proste nejako som proste nemal tú ohybnosť v tých prstoch takú, ako by som očakával, ako som bol zvyknutý. Tak som proste začal chodiť po neurologických vyšetreniach, kde mi vlastne nič nezistili, lebo vlastne to je Parkinsonova choroba, je proste typ choroby, ktorý sa vlastne nedá zistiť žiadnou nejakou zobrazovacou metódou, hej, nejakým MR-kom alebo CT-čkom alebo čímkoľvek. Všetko nervové dráhy boli v poriadku. Takže bolo to tak uzavreté, ako keby že to bolo vlastne nejaké psychická kimblok alebo niečo také. Tak som nejaký čas chodil na psychoterapiu, ale furt vlastne to stále proste sa to nezlepšovalo. A si to nejak zhoršovalo? Alebo... Práve, že naopak sa to, áno, proste sa to zhoršovalo. Ja som v tom čase vlastne bicykloval na horskom bicykli, keď sa tu mám prepojiť s tou cyklistikou. Postupne som to tak nejako utlmil, že bicykle som už prestal používať, lebo proste sa mi to nedalo, nebavilo ma to. No ale potom ešte po roku vlastne došlo k tomu, že som natrafil na správneho doktora. Ďaká Bohu. Ktorý proste pozrel na mňa a vlastne diagnostikoval ma správne, že to Parkinsonova choroba. A mal nejakú skúsenosť, alebo bol špecialista v tomto smere, alebo ako to tak? Ale keď vravíš, že to nie je také jednoduché teda získať, teda respektíve ten obraz o tom. Hej, bol to jeden z najväčších odborníkov vlastne na Slovensku na Parkinsonovú chorobu, tak, lebo takto, ja som tak, že ako keby tušil, že tam niečo takéto bude, lebo už tak ten rok je dlhá doba na to, aby som si čo to posurfoval po internete, pozeral. Jasné. Takže bolo tam nejakých pár akože tých možných diagnóz, ale vlastne teda... Čiže toto som už tušil a bolo to pre mňa do istej miery také ako vyslobodenie, lebo keď už viem, čo mi je a viem, čo sa s tým dá robiť, tak už to proste jednoduchšie ako proste len tak tápať. Jasné, to, vlastne, to tá nevedomosť niekedy horšie, ako keď dáme tomu zlá správa. Takže takto, ako ešte k tomu som povedal ako taký vtip, lebo myslím, že som sa potom na jednom vyšetrení stretol tiež nejakou pani, čo mala Parkinsona, tam mi hovorí, že ona nevedela, čo je, chodila tiež po lekároch a potom vlastne niekde v nemocnici stála na chodbe a išiel okolo doktor s medikmi a hovorí ten doktor, no a tam vidíme krásny príklad parkinsonovskej chôdze. A to pani na sobe, čo?
To som vôbec netušila, že má, čiže len sa takto dozvedela, že má Parkinsonovú chorobu. Takže prešla MR-kom, neviem, či ma potom išiel skúsený doktor, ktorý úvod cíkal sa. Najprv som ti slovene povedal len to, že fakt, že to proste musí byť človek, že to musí poznať tú chorobu. Hej. A keď ešte obzvlášť, keď má niekto 38 rokov, tak proste to netipuje. Nečakáš to, jasné. Takže v tom je tá taká tak zapeklitá diagnostika. No ale skrátka proste došlo k tomu, že sa to diagnostikovalo, nasadila sa mi liečba a bolo. Ja sa ešte možno vrátim, kým stále bol ten proces zisťovania. Mm-hmm. Najprv teda si mal, ako, keby možno sa aj otázka stručne povedať, že čo ten pár, lebo naozaj všetci predstavujeme, však to nie je zase vzlom, nie je to sranda, no, jasne, ale že proste ten starší človek, ktorý buď má Alzheimera, dokonca je ten vtip, že jedno či pol deca, ak na ňo zabudnem, alebo si ho vylejem, ako to samozrejme, že vtipa. Ešte mám dokonca príhodu, ale to potom potom k žartom povieme neskôr, že teda možno ho opísať Parkinsona ešte aj v tomto kontexte. A čo sa naozaj dialo, že či to bola iba tá ruka, alebo sa ti nevedel stať z postele? Ja neviem, pýtam sa. Nie, zo začiatku to nebolo také tragické, že by som nevedel stať z postele, ako zo začiatku to bolo naozaj o tom, že tá ľavá ruka bola taká jemná motorika mi tam nefungovala. A ľavá ruka a ľavá noha tiež, akože napríklad som behával vtedy aj, ale to som vlastne musel s tým prestať, lebo proste sa mi nedokázala úplne uvoľniť tá noha, ako keby mi v podstate trpla, hej, čiže ako si predstav, že máš trpnutú nohu, proste nevedel som ju položiť na zem pri tom behu tak, aby proste ma to nebolelo, takže to boli tie prejavy, ono. Preto je to tak rôzne, si to človek predstavuje, lebo v mladšom veku, keď človek získa toho Parkinsona, tak to nie je o tom trase väčšinou, ale to skôr sa to volá odborne, že rigidita. Je to vlastne taká ťažkopádnosť vlastne pohybov a spomalenosť. Čiže ono za tým biologicky, za tým, alebo teda medicínsky za tým je to, že odumierajú mi bunky v mozgu, ktoré tvoria dopamín. A dopamín je vlastne neurotransmiter, ktorý umožňuje vlastne komunikáciu medzi mozgom a svalom. Čiže vlastne prestávam byť schopný vôľovo ovládať svoje svalstvo, hej. Čiže my tam, áno. No v tomto smere si mi napríklad ale raz hovoril zaujímavú vec, to sme tiež dobicyklovali, boli sme na takom výlete v Šťavnických vrchoch a potom sme išli sa nájsť a vtedy si to teda začalo, tie lieky si mal nejakú pauzu v nich, trocha tak trpnúť tá ruka a potom si vlastne ja šoferoval. A si mi dal takú zaujímavú vec, že svaly, ktoré chceš ovládať mozgom, to je to, čo si teraz spomínal, sa ťažšie ovládajú, teda zdvihni ruku, ale že keby som napríklad po tebe hodil tácku v tej reštike, že ju chytíš. Možno toto opísať, že čo je rozdiel? Áno, akože tie autonómne svaly, ako dýchanie, napríklad srdce, vlastne to funguje aj ďalej. Ako proste to mi funguje, tam nie je nejaké výraznejšie obmedzenie. Aj keď časom samozrejme tá bránica, napríklad tam mám skrátený dých, hej, lebo proste, no, proste nie je to úplne jednoduché. Taký jednoduchý proces. Ale áno, proste väčšinou, akože aj to je proste, že napríklad už, keby som bol bez liekov a bez nejakej podpory, tak vlastne to je tá typická napríklad chôdza, že sa proste neviem postaviť. Mi dlhšie trvá, kým sa chcem postaviť a potom, keď sa chcem rozbehnúť, tak sa rozšuchtávam proste, až potom začnem ísť. A keď už potom idem, tak už idem jedna, druhá, to už sa dá. A vlastne ten začiatok, čiže pokiaľ ten mozog proste dáva ten príkaz, že a teraz idem chodiť, tak vtedy je tam nastane. Čo sa mi ani neuvedomujeme bežne. To teraz, keď zdvíham ruky, v podstate áno, to je tandara, pritom je to zložitý nejaký proces v tom mozgu a v tých svaloch a tak ďalej. Tak čiže to je na tom. A preto, ako hovorím, ako nemám to zoverené, ale myslím, že ja som to aj skúšal, že proste keď niekto akože nejaký reflexný pohyb, alebo niečo také, tak to vlastne robí človek podvedome. Čiže tam nie je ten vôľový proces zahrnutý, takže preto napríklad, keby niekto mi hodil loptu do mňa, tak akože asi Kamoška, počkaj, najbližšie toto vyskúšam. Keď si naše skupinke robíme takéto zlaté nábreky, tak toto je veľce friško vyskúšam. Ja som teraz doma skúšal, akože, nemám to nemám nikde načítané, to tak moja vlastná nejako skúsenosť. Napríklad, lebo aj to som sa zase napríklad niekde dočítal, že aj v spánku, napríklad v spánku, keby som nemal tú chorobu, lebo vlastne mi odblokuje sa to vedomie, ale ako náhle sa prebudím a precitnem, tak v tom momente proste už akože tam nastúpi tá vôľa do toho a tým už vlastne to nastúpi to tuhnutie toho svalstva a podobne. Som sa dostal do nejakej roviny sci-fi a Matrixu, takže keby si ty fungoval v spánku, ty by si fungoval to, čo neexistuje, samozrejme. To mi teraz úplne uletila mysel, ale to je akože asi možno nejaké meditácie, nejaké zen buddhistické, že kde som úplne mimo vedomia, možno by sa dalo fungovať, neviem, nemám to overené, nepoznám nikoho. Nežijeme tak bežne skúšal v tomto živote, v tom stredoeurópskych priestoroch. Ale v našom priestore akože je to tak, že proste
to vedomie ti dostupuje do toho vedomia, do toho života a preto je také trošku komplikovanejšie, komplikovanejšie s touto chorobou fungovať, lebo proste to je... To tuhnutie je napríklad, akože nie je to len vlastne, že to nie je len o pohybe, hej, to je to napríklad, že keď je zima, keď je vonku zima, tak to je zase, akože, ešte takto by som povedal, že každý, v podstate každý prejav tej Parkinsonovej, každý má tie prejavy tej choroby iné, hej, akože veľmi individualizovaná choroba. Preto sa ťažko asi diagnostikuje v takom. Hej, preto sa to aj ťažko diagnostikuje, aj preto vlastne akože není akože nejaký, že jeden typ proste, že niekto to má tak. Taká šablóna nejaká, hej, že na to naozaj asi potom je ten odborník dobrý, ktorý to dokáže vyhodnotiť z viacerých nejakých takýchto. A každý má inú reakciu vlastne na tie lieky, čiže by som povedal, že nenájdeš dvoch rovnakých proste Parkinsonikov s rovnakým priebehom a s rovnakou spôsobou liečby. Takže napríklad mne napríklad robí zima zle v tom, že proste pri zime vlastne ako keby normálne tuhneš a proste tie akože keď si skrehnutý, hej, tak to je taká... A ty nemáš ako keby aj ešte preexponované ako bežný človek. Aj to máš ako keby preexponované, hej, hej, preto napríklad akože... Teraz sa mi ťažko bicykluje. No, preto si bol mesiac Malagén v Španielsku. Ťažko sa mi bicykluje v tomto počasí, lebo ako náhle proste mi dojdú vlastne lieky a proste začne mi tuhnúť proste to svalstvo. Tak klasicky, čo robíš pri tom, keď sa chceš dohrieť, že hýbeš prstami, hej, alebo telom, alebo niečo. No a proste mne to nejde. Hej, čiže, takže o to viac je tá zima, menej prekrvenie, jasné. Tak, hej, čiže presne, rozumieme si. No, dobre, a to si zisťoval. Istý čas tým pádom trvalo, kým ti dali správnu liečbu. Áno. Neviem, čo si bral, teda môžeš opísať. A teda sa dostávam k tomu, že aká je perspektíva, aká je liečba. Asi ti nejakým spôsobom pomohli, keďže bicykluješ opäť. Na bicykluješ skoro 20 km ročne. Ako sa to dá liečiť možno? A aké sú podmienky na Slovensku? Je to v podstate liečba základná liečba a v podstate tá hlavná liečba je medikamentózna. Medikamentózna, čiže musím brať lieky. Tam je ešte vlastne, tam je také ošemetná tá záležitosť vlastne, že mne chýba ten dopamín. Ten dopamín sa priamo nedá dávať do tela, on sa musí dávať prostredkovanie formou vlastne levodopa, to je to liečivo, ktoré vlastne sa dáva do tela a tá levodopa proste tam sú veľmi, veľmi také záležitosti citlivé proste na to, že čo človek je, ako to je proste veľmi tak nepravidelne sa rozpadá, to rozkladá v tom tele, nepravidelne sa vstrebáva, takže ono ten dopamín vlastne potom počas sa začne ti tak kolísať, hej, že dá sa to nejako všelijako sú spôsoby, ako sa to zase medikamentozne proste vykrýva, aby to proste nekolísalo, aby sa to proste dá, ale nie je to dokonalé, hej, čiže proste, tak bežný Parkinson vlastne funguje v takých dvoch základných stavoch, to je tzv. Off stav, kedy vlastne mu nejedú lieky a vtedy ako keby vypnutý. Hej, to... Priznám sa, že ja zažil som to aj párkrát aj pri tom bicykle, že sme si dali pauzu a počkali sme, kým poviem to tak veľmi cyklisticko, zašlapú lieky. Áno, tak. A, alebo potom je on stav, kedy vlastne všetko je dobré. No, ale ten on stav má potom ešte tú vlastnosť, že tam dochádza keď kvázi ako keby predávkovaniu tých liekov, respektíve keď vyskočí ten dopamín príliš vysoko, ano. Tak si tam vznikajú také proste, ja neviem, ja to volám, že Michael J. Fox pohyby, hej, ano, akože ano, on je tým typicky proste, že ano, sa že kníže. Ja to napríklad, tak môžem teda, že viem sa o to, ja hovorím, že vtedy si vyhajpovaný ano, a ďalší kamarát to volá, že DJ-uješ. No. Áno, vyzerá to tak trošku tak bizárne, hej. Takže to sú také základné tie stavy. Ako som sa k tomu dostal? No, to sme sa dostali. Počúva, ale my momentálne, keď to nakrúcame, máme 12 hodín, ja som kúkol na hodinky, lebo presne ako teraz hovoríš o tých liekoch, že ty to musíš si presne načasovať a neviem, či potrebuješ si. Áno, môžem. Takže vlastne normálne akože ukážka z praxe, že ty máš túto TikTok. A ináč, čo to je zaujímavé, keď aj pozeráte náš podcast, že Janko má takú fintu a má to v TikTokovej škatulke, možno aj to môžeš ukázať na... A to je tak toto má, máš to v nejakej vate, aby ti to nehrkatalo na bicykli a túto TikTok. Ja som keď som nevedal, že máš diagnózu, ja som nevedal, čo tam stále TikToky vyťahuješ. A tam mám veľmi jednoducho tam, pretože si to viem jednou rukou vyťahnuť. Áno, áno, ty máš ten pohyb úplne pri 40-ke na bicykli a vždycky som tak ústrachaný, či nemám zastaviť a tý šup a toto je vybavené. Okrem tejto liečby, dopamina a tak ďalej, ktoré sú to kolisa a tak ďalej, tam je taká zaujímavá vec, že my si často sa samozrejme na tom WhatsAppe doťahujeme, kedy sa stretneme a ďakujem za tvoju trpezlivosť, ale niekedy nás už pokarhá chalani, že dohodnite sa už, lebo ja si musím načasovať, takže aj toto je asi ten timing dôležitý, že nie je ti jedno, že či sa to hodneme na 9, na 10, pol 11, hlavne hodinu predtým, než štartujeme, či? Ja si lieky v podstate nemením počas dňa, lebo to by som bol veľmi, veľmi proste rozhádzaný, čiže ani by som proste nevedel, že takto proste
proste mám nejaký taký ten štandard a proste viem si to tak nejako zorientovať sa. Ten timing je pre mňa napríklad dôležitý z toho, že, vieš, kedy si ako... že väčšinou, hej, väčšinou treba pred tou osmou, akože nemám šancu, hej. A okolo tej 9. už sa mi proste tak, akože ten deň akože rozbehne dobre, hej. Jasné. Občas sa nerozbehne dobre, ale to už sa potom asi nerozbehne vôbec, takže preto je to časovanie vlastne toho bicyklovania pre mňa také dôležité. Ale samozrejme, niekedy sa to proste dá akože obísť, akože, alebo no. Dobre, a ešte v rámci liečby, prepáč, ja viem, že, ak to nazvem správne, máš nejaký neurostimulátor. Aha. Ako si sa k tomuto dostal? Či to je bežné na Slovensku? Či si zase musel ty googliť? Alebo nejaký, a čo to celé je? Čo máš operované? A tak ďalej. Je to vlastne... Tie lieky, vlastne tým, čím ich človek berie viac, tak dlhšie, lebo to ochorenie je progresívne. Hej. To znamená, že stále sa zhoršuje. To znamená, že stále musíš sa, v podstate si zvyšuje dávka liekov. U mňa sa vlastne po tých... troch, štyroch cca rokov vlastne, ak som to mal, som sa už dostal na takú úroveň, ktorá bola pomerne vysoká, nebola ešte najvyššia, akože možno to bola nejaká taká polovičná dávka, čo je maximum odporúčané, ale začali u mňa naberať vlastne tie negatívne efekty tých liekov vlastne akože na význame. A to napríklad, že som mal tie DJ-ovské pohyby, a to bolo akože fakt, že takto. A to bolo to, že vlastne buď mi nešlapali lieky, alebo proste mi šlapali. Keď mi šlapali, tak proste až moc. A proste neexistovalo to nič medzi tým. Už to bolo také, že si tuším každé hodinu a podával ten liek. Proste akože nebolo to dobré. No vlastne na toto existuje taká metóda tej hĺbkovej mozgovej stimulácie. Čo vlastne, sa zavedú elektrody do mozgu a tá bola vlastne odporúčaná môjim doktorom, lebo na Slovensku sa to v podstate bežne sa to robí, ale akože nie každému, lebo nie každý na to je vhodný. Tým, okay. Ak som hovoril, že ten každý človek reaguje inak na tie lieky, má iné prejavy, tak nie každý je na tom vhodný. Myslím, že poisťovne to preplácia len do určitého veku napríklad a odporúča sa to vlastne robiť až po 5 rokoch vlastne tej choroby. S tým, že teraz je trend to vlastne robiť, keď u mladých ľudí ako relatívne, že čím skôr. Aby sa vyhlo možno tomu, že cez zvyšovanie tých liekov, že skúsiť to ako keby nenaťahovať takú tú časť, keď musí stále viacej dať tých liekov. Rozumiem. Takže áno. Vlastne mal som teda to šťastie, že som bol odporúčaný na túto operáciu. Vlastne tam v rámci hospitalizácie nejaké tie skúšobné vlastne robili rôzne vyšetrenia, skúšali ma a tak ďalej, ako psychologické aj na pamäť a tak. A tam bolo vlastne mi odporúčané, že som vhodný kandidát, potom sa to schvaľovalo v poisťovni, však to je jedno. Nakoniec teda mi to v čase covidovom vlastne roku 2020 inštalovali do hlavy. Táto inštalácia prebieha. To je čo tak, ak sa to dá ľudsky vôbec opísať, čo tam máš? Inštalácia vlastne túto na hlave mám vlastne dve na čo to netieme, no toto je... Horná časť hlavy. Horná časť hlavy, hej, pre tých poslucháčov. Hey. Horná časť hlavy mám vlastne vyvrtané dva otvory do lebky. Do lebky je tam zasunuté vlastne elektrody, teraz neviem, jak sú dlhé, ale myslím, že tak 5 cm asi dlhé elektrody, ktoré sa tam vlastne nastavia a sa dajú do tej správnej oblasti. S káblikom ich mám spojené, vlastne tu na prsiach tam ako býva srdcový stimulátor, tak tam mám vlastne baterku nabíjaciu. A to sa ako často mení? Tá baterka sa nemení, tak raz za 20 rokov myslím, že vydrží a nabíja sa tak asi raz za mesiac ju nabíjam. A nabíjaš ju ako? Bez dotykov. Čo sa priložíš, jak telefón? Nemám takú nabíjaciu vlastne baterku, ktorú si vlastne nabíjam, potom si to tak hodinu chodím s takým pásom okolo, s takým šálom vlastne, ako keby po dome. A potom tá praktická časť ma zaujímala, hej, že či to vždy musia vyoperovať, prepnem, alebo takto praktickejšie. Toto je taká relatívne moderný typ prístroja, čo mám, že vlastne tá baterka tam... A vďaka tomu to, že pokročuje dopredu tá medicína, zlepšil sa ti život potom? Čo bol rozdiel? Áno, zlepšil sa mi. Ešte som to povedal, že preto aj vlastne nosím všade šiltovku, lebo to je také divné, že tu sedím, ale keď som hlavne neznamom prestredí, sa už párka stalo, že som sa udrel do hlavy. To je v podstate drbol je udrieť, pohľadu. Áno, udrel do hlavy, tuším, že jedenkrát som bol aj na pohotovosti, kvôli tomu mi tam tiekla krv, takže preto radšej tú šiltovku mám. Takže nemáš to ako iba, že nechceš mať tie parohy, keby som tak povedal, alebo teda tie Matrix trocha, ale že chceš mať vlastne ako takú, ktorá je bezpečná, aspoň stlmiť, jasné. Lietadla, keď sa napríklad postavíš rýchlo, alebo niečo, to sa nestáva dokonca nízkemu. Takže takto. No a čo mi to robí? Ako ja by som to prirovnal, že vlastne to, keď máš zlomenú nohu a dajú ti barle.
Jasné. Pomôže ti to sa pohybovať vlastne po kuchyni, ísť si urobiť nejaký čaj, proste dokonca môžeš aj možno aj nakúpiť alebo niečo mm-hmm. také. Asi už na ten bicykel s tým nesadneš, hej, mm-hmm. ale proste ako ten základ ti to dáva. Čiže kvázi, že ťa tak podporí zo spodu. K tomu vlastne musím tie lieky naďalej beriem vlastne a tie lieky mi vlastne umožňujú to, že ma zbavia vlastne tej zlomeniny, tej, mm-hmm. tej sadry aj tých barlí. Vlastne okay, ale s tým neurostým maratónom je to asi lepšie v tom, že nemusíš tak až tak kvázi, toľko... Keď vlastne mi nejdú lieky, tak vlastne nepadnem až tak hlboko dole. Mm-hmm. Hej, ale nemusíš možno ani tak pridávať na tej intenzite, že ti to je taká tá pomocná barla, ako si povedal. Tom, áno, hej, taká tá barlička proste, že také napríklad v noci, keď sa nad ránom, alebo keď sa zobudím, proste, že nedávam si hneď tie lieky, lebo no, proste nemám ich hneď. Takže vlastne dokážem normálne, kvázi normálne fungovať, ako není to úplne príjemné v tom si žiť celý deň, ako celý deň proste mať barlu, teda nohu v sádre. Jasné. Ale dá sa s tým proste také základné, sa s tým dajú. Ty máš tomuto aj naučné video, myslím, že na YouTube, možno pre niekoho, kto s podobnou diagnózou, alebo keď má niekto blízkeho v tomto smere, tak sa venuješ trocha aj tejto osvete, čo je podľa mňa veľmi super. Koniec koncov, že si aj prišiel, si ochotný otvorene o tom hovoriť, čak na tom zase nič. Ešte ma zaujíma v rámci tejto liečby, ale to som teraz zabudol, nevadí. Poďme k bicyklu na chvíľku. Že ako si sa, lebo si vraval, že si bicykla predtým na horáku, mm-hmm. teraz 95%, kde možno 100 jazdíme žiletky, teda cestné bicykle. Ako sa k tomu vrátil, prečo a čom ti to pomáha? A či bicyklovať môžeš vlastne? No môžeš zjavne. Ja som vlastne keď ti vstúpi takáto záležitosť do života, tak akože takéto čas sa tak trošku možno aj zamyslíš nad tým, že čo ďalej. Lebo hlavne na to, že tá perspektíva proste není akože dobrá, ako to si nemusím malovať nejaké proste rúžovú stenu alebo mať rúžové okuliare. Tá perspektíva s touto chorobou proste akože je taká, že to naozaj stále ide dole. Čiže ako, keď tak filozoficky poviem, že akože som sa tak nejako sa človek zamyslel, alebo ja som sa tak zamyslel, že vlastne čo tak ešte od života vlastne očakávam uh-huh. a čo môžem vlastne urobiť preto, lebo hľadom, že ten dlhodobý vlastne výhľad nie je nejaký akože taký pozitívny, tak vlastne sa môže zamýšľať nad tým, že čo ešte môžem urobiť preto, aby mi bolo ako kvázi v tej situácii, v ktorej sa nachádzam lepšie. Mm-hmm. Čiže aby bolo lepšie tu a teraz. Čiže som sa preorientoval vlastne z takých tých dlhodobých nejakých plánov, ale však každý má nejaké také proste nejakú víziu o sebe alebo o svojom živote. To je za čo dole, koľko ľudí nemá. Samozrejme, tak som vlastne si tak začal, akože, že čo by som tak ešte v živote akože chcel akože zažiť, urobiť. A tak mi tam vystal proste ten bicykel. On bol vždy tak nejakou súčasťou môjho života, mm-hmm. dosť dôležitou. Mám to šťastie, že tie moje prejavy tej choroby nie sú také, že by mi to proste, že by ma to diskvalifikovalo z toho bicyklovania. Mm-hmm. Lebo naozaj sú veľmi často by problémy s rovnováhou. Hej, to mi napadlo, ako aj keď si mi vraval vlastne o tej chorobe prvýkrát. Že ozaj to človeku nejde dokopy. Aj celé, čo hovoríš, dobre, nie je tam to drasenie, ale je to trpnutie a tak ďalej. Že či ti to troška aj teda pomáha v tom smere, že sa ako keby rozbicykluješ, neviem čo. Že prečo práve možno bicykel? Prečo nie atletika? Preto ten bicykel je v tom, že človek na ňom sedí. Áno. To som si všimol, občas sme boli z toho aj víc. Že človek na ňom sedí a dokážeš na ňom proste pomerne rýchlo. Mhm. Aj pri najslabšom pohybe vlastne, akože ťa to vystrelí Počkaj, akože v slabšom pohybe ty si známy tým, že si vždycky prvý nákupci. My to za to neznášame, jak nám zdráži, ak vidíme, tak toto, keď je slabší prejav, tak najdraž sa mi tým silnejší. Tak myslím, že hoci, kto si vlastne sadne na bicykel, tak vždycky ten skok oproti tomuto tej chôdzi je proste akože... Určite, neprvášte, bicykel pomocka. A proste ten vietor vo vlasoch, teda... Väčšina proti vlasom ide ten vietor, hlavne v Bratislave. Proste aj ten pohyb ako taký... Viem, že napríklad aj moja mama mi vravela, keď počas si sadla na bicykli, asi na bicykel po 20 rokoch a povedal, ja ti teraz už rozumiem, že prečo ty robíš, akože proste, áno, proste, akože taká tá eufória z toho proste pohybu, ako tam je. Jasné, bicykel v tomto je úžasný. Každý, kto bicykle, to mne potvrdí. Každý, kto má možnosť jazdiť na bicykli do práce, keď slovenská infraštruktúra, vo veľkým sa hovoríme, dáme tomu o Bratislave, kde žijeme, je to zložité na kopco, ale každý, kto má tú možnosť, trepnem, že býva v Petržalke, keď je iba cez most, je tam cyklocesta, ja v Holandsku, keby bol pomalý, tak je to úžasné. A teda, ale ty si mi raz vravel, že to je naozaj šport, ešte neviem, či si nespomínal box.
Čo, že sú to také dva športy, ktoré... Áno, myslím, že aj boxujú nejako. Také to mi zase nejlebo je Muhammad Ali, ktorý myslím, že má tiež Parkinson. A to bol asi z tých úderov do hlavy, preto bola chudák, ak nemal teda geneticky. Áno, ako, myslím, že sa dosť aj boxujú, lebo tam ide o tú koordináciu ľava-prava. To je vlastne, asi aj pri tom boxe, to je také akože možno nejako podvedomo stimulované. A pri tom bicyklovanie je to jednoznačne, akože keď proste tam je to prípada ten pohyb taký vlastne že komplementárny, lebo ako by som povedal. Proste, že ide ľavá noha, pravá noha. Teraz musíš dať pozor, aby si nespadol, zabočila, tak? Hej, ale ako... proste hovorím, ako nie je to všeobecné pravidlo, že teraz všetkým by to pomáhalo, ale akože videl som aj pár videí nejaký, že proste, že to bol vyslovene, že trasúci sa detko, ktorý proste ledva urobil krok, posadili ho na bicykel a až chodil po parkovisku proste jak mladík. Takže musí to akože... asi pomáhať aj na psychiku, predpokladám. No, tak samozrejme, potom tá psychika, to je prečo možno práve bicyklovať? Dá sa na ňom stráviť hodiny? Hej. Ako OK, do práce už nechodíš? Jasne, do práce. Máš nejaké aktivity, ale teda si na ňom, ale že pomáha ti to aj psychicky? Hej, inak by som to nerobil. Áno, mohol by si to robiť pre kondičku. Áno. Je to psychicky, to je veľká podpora vlastne. Jednak samotný ten pohyb, ako som hovoril, proste veľmi, veľmi oblažujúci. To robí každý dobrému, aj keď budeme ždiať. Hej, ono ten šport ako taký, proste sa vyplavujú tie endorfíny, dopamíny vlastne základným nejakým takým okrem toho pohybu, možno vlastne aj taký akože kvázi slovo dopovať do dopamín, myslím, že to má nejaký spoločný základ, takže naozaj to dáva takú dobrú náladu a tým, že vlastne ten dopamín nemám, tak si to nejakým spôsobom takto možno trošku privyrábam, hej. Ako, ale to sú také skôr moje laické odhady toho. No ale odpozorované to máš na sebe, takže to je dôležité. Takže preto to bicyklovanie, a prečo akože vo všeobecnosti nejaký šport, alebo prečo sa to stalo takou centrálnou súčasťou môjho života? Hej, lebo tak, jak si spomenul, že proste, že napríklad na tých kopcoch ešte niekedy vystrelím a som tam prvý. Je to len také, akože aj vec na ego a proste, že proste ešte niečo dokážem. Ale musím potvrdiť, že to dokážeš sakramansky dobre. Čiže dokážem niečo lepšie ako aj iný. Akože a to môžem tiež potvrdiť. A tým ich možno dokážem, možno, a teda mám teraz väzbu, akože asi aj áno, tých pár ľudí možno akože inšpirujem nejako proste a som proste nejaká taká... Stalo sa ti? To je dobrá otázka inak, že si aj v tomto smere inšpiroval niekoho, možno s plnou diagnózou, ale možno niekto to aj nemá, si povie, že wow, ja sa tu hnevám, že ma trocha bolí koleno a dojde Jano, ktorý proste bžung, ma obehne na tom bielom kríži na babe. Áno, hej, akože to sa mi dostáva, akože taká spätná väzba, že mi hovoria ľudia, proste, že ich akože inšpirujem, alebo proste akože možno či už v pozitívnom alebo v negatívnom zmysle, že keď ten invalid dokáže, tak proste prečo by som to aj nedokázal, hej? Ale akože áno. To si spomínal, že to ti urobí dobre, je to dobrý pocit. Jasne, že samozrejme, to je taký dobrý pocit. Dobre padlo každému. A mňa dobre padne, keď niekoho prebehnem na kopci. To je asi v ľudskej povahe. A to je druhá vec, akože to už potom mám tak proste vlastne to taký ten pocit, že keď proste vidím niekoho pred sebou smerom do kopca, tak proste mi to nedá. Niekedy by si mohol ubrať, lebo som potom zažil, keď si potom zistil, že fú, že... Takže takto. No a potom druhá tá oblasť je vlastne v tom, že tým, že o tom relatívne otvorene hovorím, čo mi príde taká úplne normálna vec, je to, že... Tak to je tiež dôležitý aspekt. Že aj ľudia, ktorí majú podobné problémy, tie vlastne sa nejakým spôsobom na mňa nakontaktujú. A viem, napríklad pár ľuďom som vlastne hovoril o tej operácii, lebo to sme tam nepovedali takú zaujímavosť, že ono, tá posledná časť tej operácie tých 6 hodín, kedy sa robia tie dve diery do hlavy, tak to sa robí v delom stave. Wow. Čiže človek je úplne privedomý, len aj nejaké lokálne anestéza, hej. Takže toto je napríklad pre veľa ľudí proste desivá, aj pre mňa to bola úplne desivá predstava, že vlastne... Prečo? Aby si videli, jak reaguješ na tie... Áno, áno, lebo oni to potrebujú kontrolovať vlastne, či ak to... Že to pomáha vlastne. Hej, kam to majú dať presne a takto. Takže máš s prepačením otvorený dekel, poviem to tak. Nie, tam mám dve diery vyvrtané a... To bola taká, ja som mal takú fotku však, že vlastne, jak ma ofisila doktorka proste, jak mi to tam vrtali v hlave. A nie, teraz som vidieť tie diery, ale to je vidieť, že som na operačnom stole. A to je vlastne, to si myslím, že to dokáže tým ľuďom trošku pomôcť, lebo o tých informácií na internete pomerne dosť, ale väčšinou sú to zo zahraničia. Hej.
A v tej slovenčine, teda, čím asi väčšina teda našich ľudí hľadá slovenčine, tak to je tam málo, tak som sa snažil vlastne akože nejakým spôsobom proste to priblížiť a hovorím, že zo pár ľudí sa už na mňa nakontaktoval, som im to vlastne popísal, tú operáciu a tak ďalej. Mne napadla taká vec, že skúsil si nejaké články aj poprekladať a tak a tu robiť niečo takéto? Možno nejaká ďalšia výzva. To som sa ešte nedostal. A možno? Možno niekedy, uvidíme. Môžeme ísť trocha na cyklistiku? Môžeme, jasne, poďme. Akože toto boli naozaj veľmi zaujímavé slova, aj, a hlavne keď nás naozaj počúva niekto má potom diagnózu, veríme, že mu to pomáha. Poďme k bicyklu, to je momentálne naozaj veľmi vec, ktorá fičí. Veľa preto urobil Peťo Sagan, potom došiel COVID a na bicykli sa nikdy nezakázalo ísť teda športovať, určite dajme tomu nejakým kolektívnym športom, futbalom, bazénom, etc. My jazdíme v tej našej skupinke, ale ďalších x skupín je po Bratislave, Košiciach, Prešove, poznáme sa vzájomne, robia sa rôzne komunitné jazdy a tak ďalej. A mnohí začínajú už aj cestovať. Napríklad, ja keby som vás nepoznal, našu skupinku Los Cocoteros, a teraz pozor, to je po španielsky kokosové palmy, to nie je to nič škaredé. A z hodov okolností ty si nám povedal tento názov, jak sme sa zase nad 15 krát dohadovali, jak babenky, že bol si španielsku vtedy, skonec si nám otvotil tú reštauráciu Los Cocoteros, že vy ste čistí Los Cocoteros. Takže cestovanie s bicyklom, a vtedy si, ja som bol, lyžoval som vtedy a vy ste napísali, poďme na jeseň na Malorku bicyklovať a úplne, že čo? A že dobre, bereme letenky. Ako sa dá bicyklovať v zahraničí? Čo preto treba robiť? Je to zložité? A keď to dokážeš ty, a ono opäť raz teda svoju diagnózu, to asi potom... Čo je to? Jak sa to robí? Jak ste na to došiel? On celé to začal práve na tej Malorke u mňa. Som vlastne, to bolo tak, že raz okolo 17. novembra vlastne, býva u nás sviatok, tak zvyšok rodiny, moja žena s deťmi, išli niekam, tuším, do Londýna alebo kam a proste mal som tam voľný predĺžený víkend, tak som začal rozmýšľať, že čo. A tak som vtedy proste nahovoril jedného kolegu s kolegyňou, že poďme na Malorku. Tak vlastne išli na Malorku, na horských bicykloch, tam si požičali a vlastne to bol prvýkrát, že som sa takto vôbec dostal. Ako do zahraničia. Ešte predtým som samozrejme bol niekde v Taliansku a tak, ale to bolo vlastne ako len tak ako autové tripy, také bežnejšie. No a to 17. novembra sa z toho stala potom postupne vlastne taká tradícia, už by sa dalo povedať, že vždycky to bolo, aj som to bral ako proste oslavu vlastne toho sviatku, ktorý nám vlastne umožnil také slobodné cestovanie. Vždy mi to prišlo neuveriteľné vlastne, že relatívne za pár šupov proste sa ocitnem proste niekde v najúž Španielsku. A my čo si pamätám ešte komunizmus, tak nás to držali ako v klietky, tí Rusi. Čiže pre mňa to je proste stále neuveriteľná vec, že sa toto dá. Mne to často napadne, keď jem len do Kice. To je úžasné, že prejdeme však. Naposledy sme bicyklovali pred týždňom, boli sme v troch krajinách. To bolo presne, pred 89. nepredstaviteľné. Ale toto mi príde aj vlastne aj možno aj z toho ekonomického hľadiska, proste, že sme sa proste dostali do takého stavu, ja neviem, že všetci si to môžu samozrejme dovoliť, ako to nechcem teraz akože nejako tu rozoberať, ale proste, nie je to tak drahé, ako by sa to mohlo zdať. A dá sa rozumne naplánovať, práve keď aj vyhľadáš trocha a tak ďalej. Kúpi letenku, naozaj sme vtedy začali lietať za 50-60 eur proste na tú Malorku, hore dole, čo proste akože relatívne nič. To je nejaké jednoduché ubytovanie. My sme tam za 300-400 eur vlastne sme tam vlastne si urobili 5 dní proste na bicykli. Takže toto. No a tak to začalo vlastne na tej Malorke. No a to začalo vlastne ešte predtým, než som vlastne vôbec mal tú diagnózu. No a ako náhle sa mi to zmenilo, tak sa mi trošku pretočili tie priority. A začal som sa zamýšľať nad tým, že kam by som tak ešte chcel ísť. Moja taká predstava bola, že ak si tlačím nejako ten kufort bicyklom proste niekde po letisku. Takže preto nedošlo na to, že by som si chcel taký kufor kúpiť, toto vtedy ešte vlastne vôbec sa to nejako... Áno, bicykel na kufor je pomerne veľká vec. Ja si prenajímam bicykel v zahraničí, ale vy ho viacerí máte. Je to pomerne veľká vec, tak proste som si zadovážil tento kufor a ešte tomu proste bolo to B, že nebudem predsa do toho kufru baliť proste lacnejší bicykel ako kufor, tak proste potom došlo na to, že som si aj nejaký ten drahší bicykel. Ten kufor nie je lacný stále ešte, aj keď je v akcii cirka za koľko, za 500 eur sa dá zohnať? Myslím, že tak nejako to asi stojí, hej. Podľa toho, aký a kde. No a plus teda ten bicykel. No a tak sa stala vlastne zo mňa táto kombinácia a začal som zbierať nálepky na ten kufor. Áno, ja videl som ho, je to super. Takže má niekto magnetky, ty máš nálepky na kufri. Takže postupne som precestoval akože
viacero miest, no ale ako taká top destinácia sa mi stalo vlastne to Španielsko plus plus samozrejme Kanárske ostrovy, ktoré sú tiež pod Španielskom. Prečo? Je to blízko, infraštruktúra, cesty, ľudia tam, jedlo? Neviem. Tak Španielsko jednak ako v lete sa dá bicyklovať aj na Slovensku, na jar, na jeseň, dajme tomu, ale potom prichádza tá jeseň a tá zima, ktorá som hovoril, že ako nerobí moc dobre. Takže Španielsko je v tomto jednoznačne najlepšie, že proste tam je teplo. Hej. Mm. Teplejšie ako tu a na Kanárskych ostrovoch je vyslovené, že teplo. Mm. No a tá infraštruktúra je proste úplne dokonalá. Tam proste tie cesty sú tým, že tam nemáme také tuhé zimy ako u nás, alebo teda neviem. To býva oficiálne zdôvodnením, prečo máme zlé cesty. My sme tie cesty mali, aké by sme mali. Lebo také zimy majú aj v Rakúsku, aj v krajinách, v Česku my sme špecialisti. Takže tie cesty majú proste, sú v podstate, je výnimka, že ten človek natrafí na zlú cestu so zlým povrchom. No a potom, neviem, akým spôsobom sa to stalo, ale proste oni majú dokonale vycvičených vodičov na to, že proste rešpektujú cyklistov. To môžem potvrdiť, teda. To je ozaj, že neuveriteľné. Čiže paradox, že sa musíš bať, že sa nemusíš báť, že padneš do jamy. Hej. U nás štandardne na Slovensku jedna musíš dať pozor, aby si nevletel, keď ideme napríklad aj balíku, tak teda za sebou pre laikov. A plus, aby ťa nezrazil ľava správa nejaký blázon ešte do toho. No. Hej, oni tam vlastne v podstate podobné pravidlá ako u nás sú, že musia 1,5 metra zachovať, keď obchádzajú cyklistu, ale oni to naozaj zachovávajú. Mm-hmm. To znamená, že oni si nedovolia obehnúť vlastne ťa na bicykli, pokiaľ ide niekto oproti napríklad. Hej. Hej. A to napríklad aj na horských cestách, ktoré proste išli, som zažil prípady, až mi to bolo blbé, že ide za mňa proste autobus a vleče za mňa. Pocit, niekoľko tých zákrut, tých serpentín proste za tebou a proste ho neodbočí, nepredbehne ťa, až kým proste naozaj nemá pocit, že to môže proste bezpečne urobiť. Na toto prepáčam takú storku, úplne opačný príklad zo Slovenska. Pred rokom sme išli v rámci aj tejto osvety, že naprieč Slovenskom sa to volá, pozdravujem chalanov, čo to organizujú, to super vec. A v úseku vlastne medzi Nitrou a Vrábelami, tam sú také tie poslovenské brdky, ako veria tam ani sali šendy hore dole, sme išli, že keď je skupina viac ako 62 vedľa seba, aby sa to aj lepšie obehlo. A paradoxne na nás zavolal pár policajtov autobusár, čo autobusári väčšine zdržujú a čmudia, a teda nič proti autobusárom, sú mnohých aj slušných. Policajtov, došli policajti a nás pokárhali, že nech ideme za sebou. A my sme argumentovali, že ale to je tá osvetová jazda práve o tom, že mám ísť vedľa seba a má nás obehnúť, hlavne keď je cez 90-ku. A policajti si išli veselo svoje, že ne, vy choďte za sebou, nechoďte vedľa seba. A tak medzirečou vysvetlo, že vlastne autobusár, ktorého nebavilo ísť za nami, spomínal ten autobus v Španielsku, že on sa dokonca ani nehnevá. On proste ide, akceptuje to. Proste život není o tom sa stresovať a vytrubiť nieko. Takže toto je úplne iná skúsenosť na Slovensku. Ano. Ak nerátam, čo sú tam tiež deravé cesty a tak ďalej. Ako to v tom sú tí Španieli, teda, pritom je tam aj veľa, veľa zahraničných vodičov, samozrejme turistov a tak ďalej, takže oni to rešpektujú všetci. A to je v Rakúsku divoký slovenský vodič, jazdí slušne. Ale je tam taká celková, akože, že tak tam ono, ten južanský pokoj je taký životný, tam proste sa prejavuje pri tom šoferovaní. Čo je paradox, som sa povedal, že keď som povedal napríklad niekomu, aj teraz sa mi to stalo, že som sa stretol na letisku s nejakými holandiankami, ktoré sa pýtali, že čo aj ako, že tu je bezpečné bicyklovať, že jasné, a však tie autá, ale paradoxne, to som sa, že paradoxne je to, že ten, kto nebicykluje a vidí iba tú autovú premávku, tak ten z toho proste si myslí, že tam sa nedá bicyklovať, lebo naozaj tie autá voči autám proste idú ako, že čo to dá, proste tam blinker, neblinker. Jazdili sme v hlavnom meste Palma Mallorca, jazdili sme spolu v Malage a naozaj, že je to akože humbuk, taký ten užanský. Tá premávka je tam naozaj proste akože brutálna v tomto. Teraz vo Valencii sme boli, tam bolo 8 pruhov, sa proste točilo na kruháči proste a tak ďalej, takže naozaj to akože, naozaj je to divoké, ale pokiaľ ide človek na bicykli, tak proste na ňom si v podstate nikto nič nedovolí, tam proste akože naozaj odstup si zachovávajú odzadu, od boku. Takže z takýchto krajín odporúčaš teda Španielsko? Španielsko je to značne. Prešlo viaceré? Áno, bol som napríklad aj v Taliansku, na Sicílii, tak to určite neodporúčam. Sú to tiež Južania, Sveta Maňana, ale to je úplne iný spôsob rešpektovania, respektíve nerešpektovania. Proste tam hovorím, že tam platí pravidlo, že dajte sa tak na tej ceste, čo najviac na kraj, lebo to auto vás obehne, to je jedno, kde ste proste, a on vás obehne za každých okolností, takže treba sa to vždy úplne za kraj niečo, aby proste bol človek bezpečný. V Španielsku tam dokonca je povolenú teda jazdu dvoch vedľa seba, málo kedy niekto by to vytruboval na to, že proste tam ideme dvaja vedľa seba, nemusíme byť ani viacerí, stačí, že dvaja vedľa seba sa rozprávať, takže je to veľmi príjemná krajina na to bicyklovanie. Keby niekto mal chuť takto začať cestovať, ty si hovoril o tom, že máš ten vlastný kufor, to treba nejak do toho montovať, rozobrať, ja som na to lenivý.
lebo okrem toho, že si musíš kúpiť kufor, tak musíš si kúpiť samozrejme, poviem to tak ľudský, extra letenku k nemu, to je tiež nejakých 80 eur, dáme tomu, alebo koľko, ak si dobre spomínam. Dali si to od spoločnosti, ale dáme tomu od 80 do 120. A ja som zase ten, čo si bicykel prenajíma, keď niekto chce, naozaj v tomto môžem zase ja potvrdiť, že Španielsko je zaujímavé a dobré v tom, že čo sú tieto destinácie, že si vieš v podstate požičať pomerne slušný, dobrý bicykel na 4-5 dní za 150 eur. Áno, takže pre tých pohodlnejších. Zase potom máš podriť o cudzí bicykel, čo som naposledy Malaga nadával koleno a prdel ma borela jak čert. Ale zase je to to, že dojdeš, dajú ti ho pekne naleštený, vrátiš ho a nemáš tie starosti, že ja idem s tým kufríkom tandari tandara a popijam pivko a vy tam viete, jak také. Ale bolo vtipné, keď ste išli po viedenskom letisku, ja som teda popíjal si to pivko. A vy ste teraz začali rácho ten čašník, že was is das, že das is ein Fahrrad Kommando. Takže zbudzujete ináč zaujímavé pohľady okolo cestujúcich. Vždycky teda tak pozerajú na to ľudia, že čo to je, akože čo v tom mám, tak to vždycky poviem, teda, že bicykel, tak akože s pochopením teda prikyvnú. Ešte otázka, že áno, vďaka tej kombinácii liekov, čo ja viem zase, že menej spávaš. Uh-huh. A vtedy to ti chceme za všetky poďakovať. My ťa voláme občas road planner. To potom aj zahraničí. Ako sa plánujú tie cesty? Lebo aby si nešiel len tak blbo za nosom, uh-huh, čo sú nejaké aplikácie, možno rada pre niekoho, kto začína s týmto. Tak výrazne lepšie, ako výrazne jednoduchšie, ľahšie, ako to bolo pred, dajme tomu, ešte pred 5-6 rokmi, lebo naozaj teraz tie mapy digitálne sú proste k dispozícii v podstate zadarmo, rôzne aplikácie, plánovacie, takže to sa dá akože si tam vyklikať, ako už niečo, niektoré dokonca ponúkajú také, že vlastne ukazujú nejaké najčastejšie úseky, ktoré sú obľúbené, alebo na nejaké miesta také, ktoré sú akože vyhľadávané, to sa tam dá proste poplánovať, tá trasa dokonca, ono keď to dáš napríklad z bodu A do bodu B, tak už ti tú trasu automaticky vedie proste po tých cyklisticky zaujímavých lokalitách. A tých cestách, respektíve sa keď je tam nejaký cyklopruh, tak po cyklopruhu a podobne. Čiže naozaj akože sú rôzne dostupné tieto nástroje, potom sa to dá jednoducho hodiť proste do toho zariadenia, čo má človek na bicykli a ho to naviguje. Takže je to v podstate, nie je to žiadna veda, už teraz dá sa to robiť. Samozrejme, keď človek je častejšie, už to má troška nacvičené a tak ďalej. Samozrejme, ono sa stane, proste ak tam človek vyklikáva, tak keď má ten väčšiu mier, no proste ten vzdialenejší pohľad, ak si robím nejaký dlhší okruh. Hej, občas sa stalo, že si už aj tlačil. Občas sa stane, že proste tam niekde klikne človek akože tesne vedľa a miesto asfaltky tam je šotolina a podobne. Respektíve akože niektoré tie kopčeky, ktoré sú proste, sa tam hadia ako proste, teraz myslím, horizontálne, ale vertikálne, hej. Sa proste z toho stúpania, klesania proste nekonečné, takže niekedy sa aj takéto pritrafí, no ale to už patrí k tomu. Hej, to potom zaujímavé, ak si tam z osenady nadávame a potom večer na pive to hodnotíme a tak ďalej. Tak. Za tými cestami chodíme, ale aj preto, aj ty teda, že je to tam zaujímavé aj výškové tie metry. Poďme sa ešte teda pozrieť na to, nech sa vrátiť, že máš teda Parkinsona. Na začiatku si povedala, že jazdíš 19 000 km približne. Ale možno také zaujímavé momenty, že výškové metre, kol, takéto niečo. Že a čo si najzaujímavejšie vyšlapal? Možno aj v rámci inšpirácie pre cyklistov, hobíkov, ako sme viacerí, že čo sa dá? Tak si pamätáš. Keby som tam mal povedať také nejaké že topky svoje, čo som vlastne absolvoval, tak tá najdlhšia trasa bola vlastne, to bola taká skupinová jazda Šamorín Jasná, to bolo 315 km. Čo je štreka? Čo je celé, behom jedného dňa teda. Jasné. Samozrejme. Takže toto bola taká najväčšia štreka, čo som absolvoval. Ale napríklad osobne si viacej cením, keď som išiel prvýkrát okolo Tatier cez Polsko, to bolo nejaký 200, neviem tam, tuším 240. Pomôžem ti? Ja už som starší. Asi 240 km. Počkaj, hneď ti poviem. Najdlhšia sola okolo Tatier 230 km. 230 km a tam bol nejakých 2700 výškových metrov. 2900 dokonca. 2900 výškových metrov. Tak to je vlastne ako viac, akože Gerlach a ešte Gerlach, niečo od mora. Niečo navyše, hej. To si cením viacej, lebo ono, tá skupinová jazda je taká, že tam väčšinu času sa človek veze v tom pelotóne naozaj. Akože to nie, nebo jesným vetrom. A keď sa ešte ide takým nejakým plynu, relatívne rekreačným tempom, tak je to úplne v pohode. Tá solo jazda, vlastne tam si to musíte všetko odšlapať sami, takže to je
o to je to také cennejšie pre mňa. A potom najväčšiu výšku, že som prekonal výškové na jednu jazdu, tak to bolo minulý rok na Tenerife, keď som vyšiel vlastne na najvyšší vrch Španielska, Teide. Ja sa samozrejme tam vyzať hore. Cesta pod najvyšší vrch vedie, myslím, že do 2500 metrov výškových, do výšky 2500 metrov a dokopy to bolo cez 4 km výškové, tuším 4200. To je akože, to je výškových metrov, čo to je polka Everestu v podstate, více menej. Takže to sú také moje topky. Výborné. Keď sa ešte vrátim, teda povedali sme si niečo o tom bicyklovaní, dá sa to. Je dôležitá podpora rodiny, spomenul si ju. Máš, ja ich poznám, dievčatá. Je to asi, sú úžasná rodinka pre nás, pre mnohých. To máš asi šťastie v tomto, nie? Podpora rodiny, tak otázka, či je to šťastie, alebo to vlastne úsilie. Z toho pohľadu, že máš ich okolo seba, určite to pomáha, nie? Samozrejme, akože to by sa nedalo bez rodiny urobiť také. To vlastne celkovo by to nešlo. Ako rodina je napríklad v tomto úžasná, že my sme nejaký risk vlastne napríklad cez jarné prázdniny sa chodilo pravidelne proste lyžovať samozrejme, jak väčšina ľudí tu v našich geografických podmienkach. Ale tým, jak proste to lyžovanie prestalo byť pre mňa realizovateľné. Takže to je vlastne šport, ktorý naopak nemôžeš robiť. To je šport, ktorý nemôžem robiť, hej, lebo vlastne tam by to bolo dosť nebezpečné, tak sme sa presmerovali vlastne, čiže jarné prázdniny napríklad už teraz niekoľkýkrát po sebe sme absolvovali vlastne v Španielsku. A rodina si z toho zobrala, nás zastrieľali sa všetky tri baby, teda dve dcery a manželka sa učiť po španielsky, tak myslím, že sú v tom aj celkom dobré. Mm-hmm. Takže oni si zobrali v tomto svoje, čiže tým pádom akože všetci chceme ísť do toho Španielska. Jasné, to sú tam super. A bicyklu super. Sebou baví? Ľudská bicykluješ s Jankom? Nie, oni nebicyklují. Akože, moja manželka nie je ľudská, ona ju to nebaví. A mladšia dcera tiež nie, Adelka Tereska bicykluje, ale akože nie tak intenzívne ako ty. Ona chodí každý napríklad do školy, chodí na bicykli väčšinou a potom cez prázdniny si občas niekde vyrazíme spolu, ale ako nie je to také intenzívne. Ale teda môžem povedať, že naozaj tvoje hobby podporujú a sú pri tebe, lebo však sme to neraz zažili. Janko, povedal si zo pár zaujímavých minimálne výškových metrov, vzdialenosti a tak ďalej, čo ozaj ľudia, ktorí nemajú, ale majú veľa jednoduchšie diagnózy, si nevedia predstaviť, takže ide to. Môžeš to potvrdiť, aký máš ešte taký cyklistický zaujímavý sen, a kde by si nás možno vedel aj vyťahnuť ostatných, že na čo sa máme pripraviť? Ja som minulý rok som tak trošku zabrdol do takej oblasti, čo sa volá bikepacking. Uh-huh. To vlastne, že ono nie je to úplne bikepacking, v mojom prípade je to vlastne ako také presúvanie sa na bicykli s tým, že spím v hoteloch, penzionoch, akože, ale nemám žiadnu vlastne, že by som sa niekde, väčšinou to robíte typy také, že niekam ideme, sa ubytujeme a tam si robíme výlety, uh-huh. Tak toto je také, že sa vlastne presúvam z miesta na miesto, s takou menšou batožinou vlastne iba pod sedlom, aby to nebolo ten bicykel ťažký. Tak toto som vlastne začal s jedným kamarátom. Minulý rok sme prešli zo Švajčiarska do Rakúska cez Taliansko, cez nejakých 4 alebo 5 priesnikov. Ja to možno ešte opresním, tam ste išli vlakom? Tam sme išli vlakom a ja potom zo Švajčiarska som, aj dokonca z Nemecka cez Švajčiarsko, cez Taliansko do Rakúska sme vlastne prešli cez tuším 4 alebo 5 horských priesmykov. To bolo celkom zaujímavé. No a potom som ešte na Slovensku robil taký krátky bikepacking, že tie 4 dni som išiel z Levíc do Kisaku. Mm-hmm. No a toto mám ešte taký plán, teraz napríklad maj chcem ísť s kamarátom pozrieť Giro do Talianska, takže tam cez Bergamo vlastne máme naplánovaný taký 7-dňový presun vlastne cez horské priesmyky alpské. Akože by ste kvázi tak lícovali ten prejcek svojím spôsobom? No, dajme tomu, hej. Hej, veľmi zjednodušene. Dobre, takže plány, prepáč. To sú teda také moje plány. Ako nejakú že lokalitu alebo niečo nemám také konkrétne, ako to je vlastne, čo príde, to bude. Tak. A tým, že tak veľa jazdíš, tak najväčším pekličkom cyklistov je defekt. Áno. Ty si známy tým, že si pripravený na všetko. Koľko nosíš duší, bombičiek? Tak. Ja som pripravený na všetko, ale aj to sa niekedy stane, že to je málo. Nosím 3 duše a 3 bombičky. Už tam minul niekedy naraz? Naposledy teraz som to minul pred 2 týždňami. A
A dokonca som potom už skončil na tom tak, že som si musel, že už som nemal nič, už som si aj zalepil tie duše proste a furt mi to tam nejako fúčalo. Nakoniec sa ukázalo teda, že bol plášť vadný, ale to až po týždni, až tuto na Slovensku, to sa mi to proste, až v servise vlastne sme došli na to, že teda jedine ten plášť to môže byť. Nikde tam nebola žiadna sklo, ani nič proste viditeľné, ani nahmatateľné. A tam vlastne som dostal jeden defekt za druhým a skončilo to až na tom, že vlastne som 70 km vlastne tej jazdy išiel, takže som dofúkal koleso 100-krát pumpičkou, prešiel som 2 km, a potom zase 100-krát pumpičkou, potom zase 2 km, až ma to prestalo baviť po 120 km dokopy. No ale nekedy sa aj fakt. Tak kto by to povedal? Bol už sa smieval, už začínala byť padať tma, tak som zavolal manželke, že príď pre mňa, že toto už nedávam. Na to sa hovorí to správne, čo často používame, že furt niečo. Furt niečo. Dobre. Keď si tak shrnul, je to inšpirácia a teda dá sa to aj pre možno ďalších ľudí. Ide to, pomáha to? Ide to, pomáha to, ale hovorím, akože pre každého môže byť niečo iné. Ako napríklad, aj napríklad plávanie by mohlo byť zaujímavé, ale mňa plávanie napríklad nebaví, nikdy som to nemal rád, takže preto som tomu nenašiel nejaký vzťah, ale ako hovorím, tých možností je proste veľa. Skôr akože naozaj ide o to, to, čo by som ja akože taký nejaký tal odkaz akože čo za seba je ten, že človek dokáže viac, ako si myslí. Hej? Ako, že vždycky sa dá ísť ďalej. Ten jeden krok navyše sa tam vždycky dá proste spraviť. Aj to je vlastne také na mne známe, samozrejme, toho smehu proste, že koľko ešte, poviem, však poďme na ten kopec a uvidíme. Na Malage naposledy som nechal odkaz chalanom, že ťa neznášam vyslovene, lebo už keď si mi pri 6. kopci povedal, že už iba jeden a boli potom ďalších 15 a stále sa si iba zdrhal a ty sme čakali, ja už som raz to zabalil a si tu si myslel, že sa mi niečo stalo, ja som po okej kopca sa slnil a žral nejakú mysli tyčík a myslím, že kašlem na to, ja sa idem slniť. Je to také, no akože Ono je to tak, že vlastne túto metódu ja používam niekedy sám ale veľmi často aj sám na seba, že proste aj v rámci bežného dňa proste ono, keď si človek pozrie vlastne tú štreku, čo má pred sebou, hej, tých 20-30 rokov do nejakého pozdného dôchodku, tak proste to nedáva zmysel, hej, ale keď to vlastne musím to riešiť takto, že postupne, hej, čiže pozerám si tie najbližšie ciele, ten dnešný deň, ako ho prežijem, proste tak vlastne to ma tak drží vlastne ako keby v nejakej takej optimistickejšej nálade, ako by to bolo inak, hej, čiže keby proste, čiže preto ja to hovorím, že je to taká metóda, akože vyzerá to blbo, že sa snažím niekoho oklamať, ale ja, to nie je oklamanie, to je vlastne ako taká kvázi motivácia, lebo tie dlhodobé ciele proste sú naozaj niekedy nedosiahnuteľné z pohľadu toho aktuálnej situácie, ale vlastne keď to človek rozmení na tie drobnejšie ciele, tak to potom ide. Super. Skúsme skončiť možno ešte troška teda s humorom, však nebo to vôbec toto smutné, je to úžasné, čo dokážeš. Stalo sa ti niečo také, že lebo však sú aj tie známe vtipy, že či pol deci rozlejem, zabudnem, ľudia tým nechcú nikomu oblížiť a niekedy ten humor pomáha, si to zvlášť. Zažil si niečo takéto, že niekto nedopatrení si z teba vystrel a proste. Áno, vlastne to bolo, som si vlastne povedal na začiatku, len sa k tomu ešte nedostali. To bola taká príroda, ešte keď som pracoval normálne vo firme, v korporácii v Bratislave, v jednej budove, v kancelárskej. Open office, či ak sa točil? Áno, bol to ten open office, kde proste sme tam mali niečo proste vyliaté na koberci, tak tam prišla proste kolegyňa zo správy budova. A bez toho, že by vedela vlastne, že čo mi je, alebo že vtedy som to ešte len tak, to bolo prvé mesiace vlastne z toho diagnózou, čo som mal, tak hovorí, že vy tu máte nejakého veľa rozhľadateľov, čo tu na tomto poschodí nejaký vyšší výskyt parkinsonikov, alebo čo? Tak. A ste povedali? Myslím, že vtedy som to ešte ja tak nejako spracoval, takže nešiel som s tým ešte ani ja tak hneď von, ale prišlo mi to také úsmevné, že život prináša aj toto. Hej, že. Tak ako my, keď sme takto prvýkrát sami sa tretí na solojazde tým, že ja som novinár a nemám ten týždeň pracovný pondelok, piatok a mám voľno aj cez týždeň, potom cez víkendy, tak som sa ťa vtedy pýtal, že či robíš tiež na zmeny a ty nie, že si na invalidnom dôchodku, tak ja som sa začal blbec rehotať, lebo som ťa videl, jak tam šlapeš vždycky vpredu. A mne došiel na um ten film Bonnie a Clyde, keď oni mali tie fiktívne zamestnania, aby mohli vexlovať až na tú diskotéku a tam ich ten vyhadzovač zdravil, že zdravíme najbohatší invalidní dôchodci v Prahe, možno aj na svete. Ja som na brutálnu nechcel veriť, že čo hovoríš.
Potom som sa cítil tak troška blbo, ale hneď si ma dal na pravú mieru, že asi keď to človek nemyslí zlom, čo sa asi nestáva, tak sa dá aj s takýmto, nazvime to možno nežným humorom, alebo jak nepovie fungovať. Ja humor som mal rád vždycky, aj mám rád, ako to je, ja sa neurazím, keď proste niekto si na to urobí proste vtip, lebo ako si to niekedy zaslúži. No tak hlavne, keď nás tam prebiehaš hore a mudruješ tam a robíš si z nás randu, že keď nevládzeme dole a hovoríme, že ideme často sami dole, tak by skôr, že by ste neverili, ale ja čakávam hore sám. Takže občas a podľa mňa je to asi ľahšie potom aj kúsok, nie? Že vlastne čo ťa látkať po hlavičke, lebo to nemá zmysel, keď tak nás stále obiehaš. Janko, ďakujem, povedali sme to hodne. Keď si niekto zobral inšpiráciu a tak ďalej, tak dúfam, že OK. V novinárčie to nerobím, tak ale toto je takéž naozaj osobnejšie. By som ti chcel aj za našu celú partiu Los Cocoteros, tie kokosové palmy, po španielsky to čítajte. Poďakovať, že naozaj nám pripravuješ aj zaujímavé cesty, aj do zahraničia na Slovensku, najčastejšie naplánuješ tú cestu ty, takže fakt, že za celú skupinu, ak môžem hovoriť, ďakujem. A teda, že teším sa na mŕte veľa, jak sa hovorí, z kilometrov a teda niekto si prišiel a keď to niekomu pomohlo inšpirovať, tak super. Díky. Tak ďakujem aj za túto možnosť a teším sa, že teda hovorím, že môžem niekomu nejakým spôsobom byť užitočný. A to si rozhodne. V každom prípade počuli ste slova človeka, ktorý má, ako reálne povedať, teda ťažkú diagnózu, napriek tomu dokáže to, čo mnohí zdraví nedokážu, takže nevešajte hlavu a rovno sadajte na bicykel, aleške dopočúvate toto. Takže to je všetko. Šnit.